Na východe Slovenska síce nič nie je, ale je tam aspoň veselo. Dekan fakulty umení Technickej univerzity Košice mal v jednej z kaviarní ukradnúť vzácny obraz, pričom ho zachytili kamery. Dekan Tibor Uhrín sa ešte v ten večer stretol na policajnej stanici s majiteľom kaviarne, obraz vrátil a ospravedlnil sa s tým, že išlo o stávku. Neskôr napísal stanovisko, v ktorom uviedol, že išlo o improvizované predstavenie, teda žiadnu reálnu krádež. No. Tuším, rezignoval on už, nie? Áno, no. Odstúpil z funkcie. Odstúpil. Košický čak obraz, síce vrátil ho, no nič. Košický mestský poslanec Michal Djordjevič zase prišiel na zasadnutie finančnej komisie pod vplyvom alkoholu, počas rokovania zaspal s hlavou na stole a chrápal ako piliňák. Zobudiť ho nedokázali ani po skončení rokovania a tak ho vyniesli za ruky a za nohy von z miestnosti, ja to už vidím, vieš, ako ho ťahajú. A nechali ho spať na podlahe pri vrátnici. To sú kamaráti. Teda. To sú kamaráti. Mohol prechladnúť, no, nie? Práve. No. Ale keď je o tých maliaroch, ja poznám jedného maliara, ktorý si ukradol svoj vlastný obraz z výstavy, aby sa zdalo, že milovníci umenia, že tak sa mu, komu si páčil ten obraz, že si ho odniesol domov a on to išiel ohlásiť aj na políciu. A policajti sa ho pýtali, a kde ste nabrali toľko farieb na tú mazanicu? Ešte lepšie by bolo, keby tí policajti hovorili, a nám tá galéria nič nehlásila. Ono je možno zaujímavé si uvedomiť to, že sa to udialo vlastne v čase, keď už si mohol myslieť, že vstúpil do platnosti ten nový trestný zákon a že už sú tie sadzby vlastne, vieš, že už je to... Už sa môže, že vyskúšam. On išiel príkladom. Že vyskúšam a zistil, oni to ešte neschválili. Ups, problém, hej. Ale zase, poďte sa, mne sa to páči, že tak to má byť. Keď je niekto dekan umení, horí tužbou k umeniu, ťahá ho to, vieš. To je pekné, predstavte si, že to veľmi zľahčuje tú robotu vyšetrovateľov. Napríklad, zmizne niekde krava, idú hneď rektor poľnohospodárskej vnitre, hej. Ja neviem, že hej, zmizne niekde, odsudzí niekto v kostole z toho Betlehemu Jezuliatkom. A dekan teologické, poďte sem. Tak by to mal, však tak sme to robili aj my doteraz. Sme hneď vedeli, hej, zmizla niekomu diplomovka. Pán Matovič, poďte sem. Čiže chceš tým povedať, že v našej vláde je to jeden dekan financií za druhú? Ekonomie. Ale mne sa páči tie výhovorky, improvizované predstavenie, vieš, čo si vymýšľa. Ja som si spomenula na to, čo mi rozprával ešte ako malý otec. Otec bol riaditeľ školy v Tisovci a tým pádom chodil aj na nejaké zasadania mestskej rady alebo ja neviem čoho v Tisovci a vedľa neho sedel Ujo, myslím, že sa volal Utrata, to je úžasné meno. A on bol tento typ, starý pán, ale tiež tam z nejakého dôvodu sedel a zaspával a tak a občas až do tej zvukomalebnej roviny, hej, že chrápal a vtedy ho už ten otec drgol, lebo mu ho bolo ľúto, aby sa zaujel. A on mal perfektné tiež niečo, lebo on sa postavil a povedal, čo som povedal, to som povedal, za tým si stojím a od toho neustúpim. Ďakujem, súdruhovia. Posadil sa a spal ďalej. Hej.